Kristušát, zas ide ten na tej modrej škodovke. Mi sem leze. Toto už není normálne. No, kamarát môj zlatý, ja budem volať verejnú bezpečnosť. Haló? Dobrý deň, vyšujem. U telefónu lesník Rácek, lesný obvod Brod. Chcem vám nahlásiť jedného páchateľa na modrej škodovke 105 alebo 120. Už asi tretí raz tento mesiac sa mi vtrepal do zákazu. Ja nemám žiadne auto, už ho nestihnem. Bolo by dobré, keby ste došli a spolu išli za ním, lebo neviem, či nám nekradne drevo. Ďakujem, budem čekať. Tavri 111 rozumel, lesný obvod Brod, bledomodrá škodovka, zákaze vjazdu, vodič. Príjem. To je to kúsok, za chvíľku sme tam. Ak sa ti moja videotvorba páči, môžeš ma podporiť kúpou tohto kalendára, ktorý je plný uniforiem z obdobia Československa na budúci rok. Ak ťa kalendár zaujal, pre objednávku ma kontaktuj cez e-mail tu na obrazovke alebo aj v popise videa. Prajem ti príjemné sledovanie tohto videa. Čest práci. Čo máme? Ale mám trápení také, jednoducho musím byť na telefóne, lebo vrchnosť bude telefonovať ešte dneska kvôli zajtrajšiemu ako odvozu a nemôžem sa vytrepať ako dohorí. Už tretí raz tento mesiac tá istá škodovka, modrá buď 105 alebo 120, nedalo sa to identifikovať. Asi 2 km odtálto mám tam zložené drevo a mám za to, že mi tam chodí kradnúť. Nedalo sa vidieť, či je sám v tom aute, alebo sú dvaja, že je skovaný, lebo také volačo. Ale mám za to, že chodí tam ako kradnúť. Chodí do zákazu jednoducho, nemá tam čo robiť, tak som si dovolil ohlásiť vás. Škodovka bledomodrá, tmavomodrá. Taká bledomodrá, už taká ošumelá farba ako staršia. Štátna poznávacia značka, To sa mi okres. nedalo sa mi to dobre ako na tú ďalku, ani cez ďalekohľad identifikovať. Je aj iná cesta, odkiaľ sa môže odtiaľ sa dostať? Není. V podstate Tak toto si je ho tu jediná počkáme. cesta. Ďal, jak 2 km je tak, ako neprejde, lebo je tam čiľ vyjarčená tá cesta, ale predtým máme tam zložené ako drevo Dobre, sáholicu. tak si ho tu počkáme. Vy ste pozeral cez ďalekohľad, chlap tam sedel, žena sedela. Chlap tam sedeli ako šofér, ale či sedel voľak do vedľa neho, už sa to nedalo dobre cez ten ďalekohľad Oblečenie. vidieť. Oblečenie mal také tmavo-modré volačo ako na sebe vrch. Či to boli montérky, alebo voľaká košela, alebo kýhoďa sa nevím. Dobre, Dobre, počkáme. počkaj. Môžem ísť k telefónu? Musím tam čekať, Dobre, lebo dobre. vrchnosť. Vás tu už nepotrebujeme. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Potom vás oboznámime s výsledkom. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Majte sa dobre. Ohlásim aj vrchnosti, čo sa deje. No dobre. No, pochybujem, že to chodí na drevo. Čo v takej škodovke odveze? Koľko toho dreva? Za fúrik. No, a to sa bude Aj na platiť. podblatníku. Tam to bude volačo inšie. Ver tomu. No, Uvidíme. že by v tom bola baba. To by bol ten lepší prípad. Čo, že to nejaký pytlak?
No, Až tam má nejaké oka, alebo čo. keď chytíme pytliaka, vieš si predstaviť tú odmenu od šefa? No, určite. No hádam aj 500 korún by sme mohli dostať každý. No, neviem. No ale on si udeli 1000. No, však to je šéf, no, čo už s ním. Čo narobíš? Počkaj. Nepočuješ volača? Hádam Tak. aj. Že by traktor? Ale de. Volačo sa bude diať za chvíľu. Bratislavčan, predstav si prechpúrak, paštikár. Hasnite motor. Vypnite rádio. Doklady. Nech sa páči. Vodičák občiansky. Občiansky som si zabudol doma. Zabudol. Technicky volaky. Mám. Máte? No, súdruh podporučí, môžete mi diktovať? Áno. Kunkel Eduard. Páči sa. Oponice. Narodený. No. Vy ste nie majiteľ tohto auta. Nie, striko mi ho požičal. Tak, takto. No, Tu máte dátum. píšem si. SPZ-ka. SPZ, no to si Tak. Čo tu robíte? Božena Laco, Dušan 3110. Čo tu robíte? Sedí? No, Po lese bol som tu sa jazdí. prejsť. Čo sa prechádzate po lese? Neboli ste kradnúť drevo? Nie. Nie, naozaj? Mhm. Otvorte nám kufor. A vy ste čo, spojar? Toto je strýko, si to tam musel zabudnúť. Čo strýko si zabudol? Striko telefonista? Áno. No, A kde pracuje Striko? V Bratislave, No ale kde pracuje Striko? na hlavnom nádraží. no dobre. Zavrite si to. Príde vám predvolánka na podanie vysvetlenia. Ako sa mi vidí, že ste tu není prvý raz. Takže tak. Častú cestu, dávajte si pozor. Ďakujem, majte sa. Pardon. No, uvidíme. Vyšiel jak výchor. Asi nemá čisté svedomie. Podá vysvetlenie na oddelení.